Bežné ľudské biopole je poškodené historickými a genetickými vplyvmi. Maharata Seal slúži ako antivírusový program, ktorý prepisuje tieto chyby a vracia naše telo k jeho pôvodnému božskému vzorcu. Príprava. Posaďte sa s vyrovnanou chrbticou alebo si ľahnite. Uvoľnite svaly tváre a niekoľkokrát sa hlboko nadýchnite do brucha. Predstavte si vo vnútri svojej hlavy, presne v jej strede, v šišinke, žiarivú bledostriebornú šesťcípu hviezdu. Hierofant. Sledujte, ako intenzívne žiari studeným, čistým strieborným svetlom. S výdychom si predstavte, ako táto hviezda pomaly klesá stredom vášho tela. Cez hrdlo, hruď, žalúdok, panvu, až vyjde von medzi chodidlami. Nechajte ju klesnúť asi 30 cm pod vaše nohy. Teraz si predstavte, že sa hviezda pod vašimi nohami začne rýchlo točiť. Pri rotácii sa mení na vodorovný, plochý strieborný disk, ako tanier zo svetla. So šírkou asi 1,2 metra. Pocíťte, ako vás tento disk stabilizuje a spája so zemským jadrom. Zhlboka sa nadýchnite a predstavte si, ako z tohto strieborného disku začne stúpať svetlo nahor. Toto svetlo nevytvára len tenkú čiaru, ale široký valec, pilier, ktorý vás úplne obklopí. Svetlo stúpa cez vaše nohy, trúb, hlavu a pokračuje vysoko nad vás. Ste v bezpečí vo vnútri tohto strieborného tunela. Uvedomte si, že steny tohto piliera sú vašou ochranou. Cez túto bariéru prejde k vám len čistá a harmonická energia. Zostaňte v tomto pilieri niekoľko minút. Vnímajte, ako strieborné svetlo umýva každú bunku vášho tela a odstraňuje únavu alebo nepokoj. Ukončenie. Na záver si predstavte, že malá strieborná hviezda sa opäť vráti zo spodu nahor do vášho srdca, kde ju uložíte. Pilier svetla okolo vás však ostáva aktívny. Klikni na tlačidlo odoberať a zapni si zvonček.